Ej, čaute ľudia, vítam u dnešného videa. Je to prvé video z Robloxu. My si dneska zahráme v Robloxe asi Grow a Garden. Ja už som to chvíľku hral, ale mi to za mňa až tak nevadí. Nemám tam nič moc, mám tam fakt len pár vecí, neviem čo to je. No strawberryšky zatiaľ len. Čož není úplne dobre. Nie som na tom najlepšie. Ale tak na mobile, keď si to porovnám s mojím mobilom, tak som o dosť lepší. No. Nepýtajte sa ma, prečo som dievča. Ani ja sám neviem, prečo som dievča. Ináč, to je moja záhradka. Wow, všetci pochválite, čo? Mne tu vyrastla prvá strawberryška. Kámo. No na tablete sa to hralo dosť horšie ako na mobile. To musím uznať. Ja už viem, ako sa to hrá. Možno ideme obrať pár peňažkov. Tuto od nikoho. Ne. Dobre, počkaj, tuto od typkne. Ešte si mám trochu angličtinu. Do prčic. Počkaj, je tu typka. Mne to nejde, to z tie vlasy skoro vidno. To čo tu je? What? Mutation Praise? Jaj. Neviem aj tak stále, čo to je. Do prčíc. OK. Ináč moje meno je Froggy Preska. Aj tu v Robloxe úplne normálne ako na YouTube. Aj ešte mi pár peňazí chýba. Accept. Máme nového frenda. OK. Niekto tu je? A dá mi akože nejaké toto? Fruity? Dá mi čosi? Ja lajknem záhradku. Oh my gosh. Ona nám dala dosť drahú vec reálne. Ne. Poď preč s tým melónom gigantickým. Dobre. Cash. How much is this? Nie je to najviac, ale pre začiatočníkov je to teraz docela dosť. No, máme 448 000. Možno, že aj keď napíšem spolužiakovi, že či pôjde so mnou hrať, tak možno, že budeme môcť zasa o čosi lepšie, ako keby toto. Ale čo, nie je to nič, akože zatiaľ tu nič nevidím. Reálne, keby ja nemám ani na tieto veci, ani na mobile, lebo to stojí 40 miliónov. A ja mám na mobile 4 milióny, takže ja vlastne nemám ani na Ember Lily a tak. No asi počkáme do ďalšieho stoku. Možno si kúpim akože blueberrysky, neviem. Ukáž, ideme do gardenky a urobíme si tu záhradku strawberrysiek. Do prčic. OK. Hej, zasaď to. Konečne to zasaď.
Môžeš to zasadiť? A už mi to zasadilo. Aj toto už mi zasadilo. Oh my god. Yes. Chilled strawberry. Mám 2 chilled strawberriesky. Nemôžem to dať tomu typkovi, čo je tu v strede. Až nemôžem mu to dať. Tak tu má typek úplne gigantickú, neviem čo to bude asi to burning. Čosi. Toto video bude asi trošku kratšie, lebo docela mi to seka z toho serveru. Plného. Tak, nemôžem ti dať tých čiletky, lebo ja neviem, čo sa tomuto typkovi dáva. Ja neviem, aký ten take this plant. Tu musí byť tranquil. Dobre, takže toto môžeme už predať. Ne, poďte, ja chcem ísť do toho selu. Ja to chcem predať. Ona má, počkaj. Ona má druhú najzácnejšiu rastlinu. Reálne toľko. No nič, za chvíľu asi ukončím toto video, počkam asi do ďalšieho tohoto stoku. No za 28 sekúnd. Tu fakt nič ani. No nie, není. No ak chcete, nech si zahrám Grow Garden so spolužiakom a nech mi podiftuje pár vecí, tak dajte určite lajčik na toto video. Ak kto nemá odber, tak dajte aj odober. A počkám ešte tých 10 sekúnd a asi môžeme potom ukončiť toto video. No, máme to tu, ukáž. Orange tulipan, to neznačí nič dobre. Ale máme pumpkin. Takže máme pumpkin, ešte to asi zasadím. A ukončím video. What? Giga, máme tu giga strawberryšku. Je toľko tých strawberrysiek. Ešte to asi predám, veď ešte nemáme ani 10 minút. Toto ešte predám a ukončíme video. I want to this, počkajte, stojí 14 korún, alebo tých peňazí iba. A dokopy máme 657, no takže toto je všetko z dnešného videa a zatiaľ čus a dajte like pre ďalšie takéto videá. Čus.